Myslieť si, že romantická láska bola základom každého vzťahu, ktorý v minulosti vyústil do manželstva, je samozrejme ilúziou. Mládenci mládenčili a dievčatá sa dievčili. Každý bol vlastne v tej svojej skupinke a tie nachádzali rôzne príležitosti na to, aby sa stretli, aby sa spoznali vzájomne, aby vedeli, kto komu môže vyhovovať. A druhá stránka veci bolo potom, ako do toho zasahovali rodičia, ktorý pozemok s ktorým spojiť, takže sa často hovorí, že neberie si Hanča Jura, ale berie si tento las, ten druhý. Ale tí ľudia si potom možno na seba privykli nejakým spôsobom a dôležité bolo asi aj z toho hľadiska toho vidieckého spoločenstva zvonka, aké zachovávali dekórum. Na to, ako vyzeralo manželstvo, vplývalo to, že nebolo tak samozrejme a mysliteľné ako dnes, že sa môžete kedykoľvek rozviesť. Tým živiteľom bol naozaj muž a to zväčšovalo závislosť tej ženy aj na tom partnerovi, aj na tej rodine ako nejakej bunke. Keď tú lásku necítili, tak si možno potom hľadali niekde inde. Tie mimo manželské vzťahy samozrejme existovali a boli viac tolerované mužom ako ženám. Spoločnosť na veci ako násilie, nevera aj v minulosti pozerala veľmi kriticky. Zároveň ako tá sieť tých ľudí, ktorí môžu nejakým spôsobom vám pomôcť, ktorým sa môžete zveriť. Možno, že v tom lokálnom spoločenstve to bol kňaz, možno to bola nejaká rovesnička, blízka osoba. Určite častejšie ako dnes. Tou odpoveďou bolo vydrž, zatni zuby. To súvisí aj s tým, ako boli vnímané práve ako veci, o ktorých sa nehovorí, ktoré sú tabu, ktoré sú ako keby, keď ste do nich nejakým spôsobom zapletená, tak to hádže zlé svetlo aj na vás. Funkcia tej rodiny sa mení napríklad aj tým, že máme zrazu dvoch partnerov, ktorí obaja môžu potenciálne aj mimo toho manželstva byť sebestační.